Čaute lidičky, moje meno je Pampi a ja vás vítam u dnešnej futbalovej hry s názvom Football Hits 2014 World Cup. Po prvej a druhej časti som zatiaľ v tabulke prvý a toto je moja skupina A. S Brazíliou mám 6 bodov, podobnou je Kamerún, ktorý má 2 body, Chorvátsko s Mexikom majú po 1 bod a takéto sú výsledky, ktoré som vám ešte sa mi zdá ukazovala aj v minulých dvoch dieloch. Takže my sa pustíme do ďalšieho zápasu a čaká nás zápas proti Kamerúnu. Takže nastavíme si weather. Angry Fans si nedáme. Dáme si takú skôr ťažšiu prekážku na tento zápas. Toto. No uvidím, ako sa mi v tomto bude hrať. Toto je ako úplne že náročné. Lebo tu sa to tak búcha. Toto mohlo byť už skoro gól. Fú. Jen si to tam trafil do brvna. Čakal som, že to bude gól a Kamerún ho nedal, ale ja tentokrát nádherným angličákom som prekonal vlastne tohto hráča a už vediem 1-0. Zase mi, že to je asi Samuel Eto'o, lebo on je kamerúnsky hráč a hrával aj za Barcelonu. What? Tak dámy a páni, toto bol úplne, že nejaký bagnutý gól. Ne, ja som si to pokazil. Fú, vybral som si zase ako ťažkú prekážku. No tak ako to už sa nedá, ja už prehrám 3-1. Fúha, to je 3-1, to proste ja vypadnem. No 3-2. Ale čo sa dá už robiť, proste prehra je prehra a teraz vlastne som postúpil. Tak to bolo toto celé, ja ešte idem vlastne do round of 16 proti Chile. Teda uvidíme, jak to bude. No ja som si mal dať túto prekážku, ale to nevadí. Aspoň aby som to mal náročnejšie trocha. Sa nedá ani streliť. A vietor akože vôbec nefúka. Tak toto som si krásne prehodil. Čakal som iné niečo, ale gól sa predsa len vyplatil na mojej strane a proste sa nedá dať gól. Toto som rýchlo odstránil do svojho pola. Daj si tam ten gól a nedal si ho predsa len. Som čakal, že bude a nakoniec toho nič nebolo. Ale je to gól. 2-0. Ja som sa vlastne dostal už do round of 16, čo je dosť dobré. A to už vyhrávam 2-0. Potom to budú také dve časti skoro zmiešané. Jedna bude zo skupinovej fáze a druhá bude vlastne z round of 16. Toto bolo krásne, jak to tam prešlo. V poslednej sekunde gól, vyhral som 3-0, postúpim do štvrťfinále a idem proti Kolumbii. Takéto sú zatiaľ výsledky. Brazília, Chile 3-0, Kolumbia, Taliansko 3-2, Švajčiarsko, Irán 3-1, Nemecko, Alžírsko 6-0, Holandsko, Kamerún 6-0, Anglicko, Japonsko 3-1, Argentína, Francúzsko 2-1 a Belgicko, Portugalsko 5-2, alebo skôr 2-5, lebo Portugalsko vyhralo. Takéto je štvrťfinále, ja sa stretnem proti Kolumbii, Švajčiarsko, Nemecko, Holandsko, Anglicko, Argentína, Portugalsko. Dvaja rivali Messi a Ronaldo proti sebe, no uvidíme, ako to dnes dopadne. Nedá by ste po niektorí nezabudli aj El Clasico na dajte o 8:30, FC Barcelona, Real Madrid. Takže to je oznám pre tých, ktorí pozerajú La Ligu. Takže dostal som sa do štvrťfinále, takže majte sa krásne a dovidenia.